Jak robíme koníka? No. Tak. A Kupko. Ty ideš, neutekaj. A daj ťapu. Tak. A urob ťapy, ťapy. A urobme hurá. Hurá. Hurá, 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 hurá. A teraz počkaj, daj serus. Nie, aj mne, cťou. Kupko, urob hurá, hurá. Halo, neles po mne. Spadneš. Urob. Kupko, urob hurá, hurá. Ako robíme ťapy, ťapy? Ukáž. To nie je tvoja reklama. Halo, to nie je tvoja reklama. Nevadí, ale pozrieť si ju môže. Kubík. Ťapy, ťapy. Ťapy, ťapušky. Ťapy, ťapy. Hurá, Kupko sa dneska postavil. Au, to štípe! A ja ťa štípnem a budeš tiež tak kričať. No tá, rehli sa. Urob ťapy, ťapy. To čo sa smiej? Hurá, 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 hurá. Tak kúkaj. Hurá, hurá, hurá. Ťapaj. Hurá, hurá, hurá. Ťažký to život máš, ťažký. Au, to jak štípe. Mamka nevie robiť koníka. Čo robíš? To zýva. Urob koníka. No urob. Urob. Janka. Hurá, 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 hurá. Au. Au. Hurá, hurá. Akože teraz, keď to pustíš, bude po tvojich alebo po mojich očoch. Kupko. No! Tinku, rinku, tinku, rinku, tinku, rinku. Oh. Spadneš. Jak si toto? No, jaký ty skvelý. Vyťahneš mi celú gumičku. No urob. Povedz nie. Ideme hajať. Jak robí Veronika? Pamätám, že keď budeš taký malý, to som presne tak pridelila každému. Také zvery. Chytí? Kto ťa chytí? Nechaj mi pero. No. Nepolám mi to. Daj mu tú ceruzku. No. Tebe? Viem. Hej, tam mi vysí dačo z mobilu, áno. Kopka! Už je také maličké, ceruzku si tam mať zobral, už to tam není. Daj mu ju.
Spadne nám žofa. Nie zloď ho. To smeje. Daj mamke, daj. Dúfam, že sa povrácaš pri nej. Ti ju tak kde až do žalúdka strčíš. No, no. No. Chutí. Urob koníka. To teraz ti bude koníka robiť. Joj, Bože. Oj. To je ústa. Že, To sa nedá papať. On to rozkúše. Mami, však ty to tu ceruzku vôbec ani nepoužívaš. Takže nie. Fajná, Treba, ne? nechaj, no. Tak ju prehltneš. Toto bude. Zubky, kusátko. Počkaj, toto je toto je sexy a toto je brutal sexy, ale z toho dôvodu, že to dáš na internet, dáme len sexy. A počkaj, a toto už je erotika. Zolfa, ale prestaň ho to. Kde je svetielko? Kde je svetielko? Ježiš, mám už 0,5, ja sa musím